Sadneme si do skríženého sedu alebo sedu na pätách. Takže sa kľudne posaďte. A dnešnú lekciu zameriame trochu viac na prácu s našim stredom tela. A to neznamená, že by sme išli robiť nejaké klasické cviky, ktoré by posilovali brucho, ale my sa budeme snažiť precítiť ten stred tela vlastne vo všetkých tých pozíciách, držať ho pevný. Takže začneme vlastne hneď na začiatku tým, že si sadneme, usadíme sa rovnomerne na sedacie kosti. Z tých sedacích kostí sa vyťahneme smerom nahor, spriamime, ako by nás niekto ťahal za temeno hlavy a ako by sme sa vzadu opierali o nejakú stenu. Takže úplne smerom nahor a hlavu len jemne nakloním, aby brada smerovala dole, aby sme neboli úplne v nejakom záklone. Uvedomím si, ako mám ramena od uší, ako idú lopatky dozadu dole, ako idú rebrá smerom dole, nevypúľam brucho dopredu, stiahnem. A na chvíľku len zavrieme oči a dáme si pár nádychov a výdychov úplne hlboko až dole do brucha. Snažíme sa každý nádych o trošku viacej prehlbiť a uvedomujeme si, ako sa celý ten trup plní vzduchom. Pomaličky otvoríme oči. Ešte ostaneme v sede a trochu sa v ňom rozhýbeme. Takže ideme rukami zoširoka nahor, nádych. Spojím dlane a stiahnem pred hrudník, výdych. A znova nádych. A výdych, stiahnem pred hrudník. A ešte jeden nádych zoširoka. Výdych, stiahnem pred hrudník. Opriem pravú ruku na pravo, ľavú ruku dvihnem smerom hore, nádych, pozriem sa hore do dlane a výdych, ukloním sa do pravej strany. Ostávame stále usadení pevný na oboch sedacích kostiach, ani teraz sa nám nedvíha, žiadna zo sedacích kostí a cítime natiahnutie celej ľavej strany. Naspäť na stred, ľavá ruka na podložku, pravá smerom hore. Nádych, pozriem sa do tej dlane a výdych, ukloním sa doľava. Takže naťahujem znova celú pravú stranu. Cítim, ako ten pohyb ide až z pasu. A naspäť na stred. S nádychom spážím a výdych, ľavá ruka, pravé koleno, pravá ruka za seba a vyrolujem, pozriem sa za pravým ramenom. Nádych na stred spažím a výdych, pravá ruka, ľavé koleno, ľavá ruka za sedacie kosti a vyrolujem, pozriem sa za ľavým ramenom. A ešte raz opakujeme, takže na stred spažím, výdych, doprava, nádych, spažím a výdych, rolujem doľava. Vrátim sa na stred. A ešte sa natiahnem dopredu, na predlaktia a len sa tam na chvíľku uvoľním v predklone. Zakývem si krkom, hlavou, áno, nie. Uvoľním hlavu, krk. A vrátim sa naspäť do sedu. Pôjdeme do pozície na všetky 4, do pozície kočky, mačky. Takže budú ruky pod ramenami, dlane pod ramenami, kolená pod bokmi, pod kyčlami, nárty na podložke. A zatlačím do dlaní, zatlačím do kolien a do nártov a precítim znova ten silný stred tela. Takže tým, že sa správne otlačím, že som v správnom postavení, tak sa mi automaticky napnú svaly na bruchu. Krk v predĺžení, chrbtice, hlava, oči pozerajú na predný okraj podložky.
A s nádychom len povolím bedra a pozriem sa hore k stropu. A výdych úplne vyguľatím. Nádych, povolím bedra a pozriem hore. Výdych vyguľatím. A ešte raz nádych, povolím. A výdych úplne sa vyhrbím. S nádychom zase na stred, znova zacítim tú oporu a tak ako sme, tak len dvihneme kolená vyššie tým, že zatlačíme do nártov. Takže zatlačím do nártov a jemne dvihnem kolená pár centimetrov a ešte viac precítim to spevnenie stredu tela. Uvoľním na podložku. Zanožím ľavú nohu, dvihnem ju do výšky sedacích kostí, špička smeruje smerom nadol a s nádychom pridám aj predpaženie pravej ruky, malíková hrava smeruje dole, rameno od ucha a pevne držím znova stredom tela. Stabilizujem sa tým, že pozerám na jeden bod, na predný okraj podložky ideálne. Ešte jeden nádych a výdych uvoľním. A zanožím pravú nohu, dvihnem do úrovne sedacích kostí, špička smerom dole, nádych, ľavá ruka, predpaženie a tlačím do pravej dlane, tlačím do ľavého kolena a držím pevný stred tela. Neprelamujem sa tam, ani sa nevyhrbujem, snažím sa o úplne rovný chrbát, rovnú páteř. Nádych a s výdychom vrátim naspäť. Ešte si dosadneme dozadu na päty, do pozície dieťaťa. Takže sedím na pätách, brucho je na kolenách, na stehnách. Na chvíľku sa natiahnem s rukami pred sebou, čelo na podložku. S nádychom preručkujem ešte viacej doprava, aby sme natiahli celý ľavý bok. Nádych naspäť na stred, s výdychom doľava. Naspäť na stred. Dvihneme sa spátky do kočky, do mačky. Dlane ostávajú tak, ako ich máme pod ramenami. A nárty otočíme tak, aby boli špičky na podložke a dvíhame sedacie kosti vysoko do pozície psa dole hlavou. Tak, rozpohybujeme sa tam, môžeme pokrčiť pravé, ľavé koleno. Môžeme sa vyniesť na vysoké špičky a ísť naspäť dole niekoľkokrát. Môžeme tie nohy otočiť, ísť úplne až na nárty. A naspäť na chodidlá. Môžeme ísť širšie chodidlami a naspäť na šírku bokov. A už sa v tej pozícii zastabilizujeme, takže zatlačíme do dlaní, zatlačíme do chodidiel, snažíme sa čo najviac tie nohy vystierať, ale radšej, aby boli tie záda narovnané. Takže priorita je, aby boli narovnané záda. Tie nohy, keď úplne nedorovnám, tak ich nechám jemne pokrčené, ale stále sa snažím o ten tlak do chodidiel, ako keby na tej zemi stáli. Snažím sa aj v tejto pozícii vlastne tlačiť lopatky dozadu dole, ramená od uší a tým pádom spevniť aj celý stred tela a dýchať až do brucha. Nádych, vysuniem hrudník na vysokých pažiach dopredu do pozície plenku. Som na vysokých špičkách. Kto by náhodou nemohol, kľudne odloží kolena na podložku. Nádych a výdych, pes dole hlavou. Nádych, znova plenk. Výdych, pes dole hlavou. A tretíkrát nádych, plenk.
kto môže, skúsi dvihnúť pravú nohu iba pár centimetrov vyššie, precítiť stred tela. Vymeníme ľavú a naspäť. A teraz, tak ako sme, tak len zídeme nižšie na predlaktia. Takže zídeme na predlaktia, prsty smerujú smerom dopredu, sme vlastne v takom zníženom plenku. Stále pevný stred tela, nepúšťam dole zadok, držím to hore. Snažím sa znova mať ten pocit, že lopatky idú dozadu dole. A s výdychom položím brucho na podložku do pozície sfingy, môžem nárty položiť na podložku. S ďalším nádychom otočím špičky a znova sa dvihnem hore do toho plenku na predlaktiach. Tak, pevný stred tela, tlačím do predlakti, do dlaní, do špičiek. S výdychom uvoľním zase do sfingy. Takže lakte pod ramenami. A posledný krát otočím špičky a dvihnem sa vyššie. A z tejto pozície buď spustím kolená, alebo tak ako som, sa dvihnem späť hore do vysokého plenku. A s výdychom pes dole hlavou. Zatlačím do dlaní, do chodidiel, ramena od uší, pohľad smeruje dozadu, medzi päty. Vyniesieme sa na vysoké špičky a malými krôčikmi prídeme na predný okraj podložky. Ešte ostávame v hlbokom predklone. Dáme ruky pod kolená, nádych, rovný predklon, natiahnem sa dopredu. A výdych znova hlboký. Chytíme si predlaktia, jemne sa tam zavlníme. A s nádychom už rolujeme obratel po obratli hore do postavenia, spažím, pozriem do dlaní a stiahnem ruky pred hrudník. Tak, dáme si pár kôl pozdravu slnku, Ačko a potom aj Bčko. Takže ideme s nádychom, spažím, výdych hlboký predklon, nádych rovný, výdych odkročím pravá, ľavá dozadu a buď odkladám kolená, alebo idem rovno tricepsovým klikom nižšie, otočím nárty do podložky, nádych, pes hore hlavou a výdych, pes dole hlavou, dvíham sedacie kosti vysoko. Ostaneme na 3 nádychy, výdychy. A prikročíme pravá, ľavá medzi dlane do rovného predklonu. Výdych hlboký. A s nádychom rolujeme hore do postavenia, spažím, pozriem sa medzi dlane. Stiahnem ruky pred hrudník. A ešte raz od ľavej nohy, takže nádych spaží, výdych hlboký predklon, nádych rovný, výdych odkročím ľavá, pravá dozadu plenk a ideme dole, krčíme lakte, otočím nárty do podložky, vyniesiem hrudník hore a výdych, otočím špičky a sedacie kosti smerujú hore, pes dole hlavou. Znova 3 nádychy, výdychy. A prikročíme ľavá, pravá medzi dlane do rovného predklonu. Výdych hlboký. A nádych. Rolujem hore do postavenia, spojím dlane. Stiahnem pred hrudník. Ruky voľne popri tele, spojíme chodidlá, kolená, stehná a začneme krčiť kolená, tak aby boli kolená nad palcami a my ako by sme si sadali na pomyselnú židli, na pomyselnú stoličku. Ostávame vzpriamení,
Tlačíme stehná o seba, kolená o seba. Rovnomerne stojíme na obidvoch chodidlách, kolena nepredbiehajú, ale sú spolu. A z tejto pozície pevný stred tela a spážim ruky hore, stiahnem ramena od uší a jemne sa pozriem hore medzi tie dlane. Znova lopatky idú dozadu dole. Nádych, výdych, hlboký predklon. Nádych rovný. Výdych odkročím pravá, ľavá. Klikom dole. Nádych pes hore hlavou. Výdych pes dole hlavou. S nádychom vediem pravú nohu k pravému palcu, k pravej ruke. Ľavú nohu otočím 45 stupňov, takže špička smeruje do horného okraja podložky a dvíham sa kolmo hore do bojovníka číslo 1. Bojovníkovi číslo 1, boky pánva smerujú smerom dopredu, nohy sú na chodidlách, ľavá teda 45 stupňov, dvihnem ruky hore, pevný stred tela, pozerám sa medzi dlane. Snažím sa stáť na oboch chodidlách rovnomerne. Nádych, výdych, späť dole, odkročím do plenku, idem klikom dole. Nádych, pes hore hlavou. Výdych, pes dole hlavou. Vykročím ľavou nohou k ľavému palcu na ruke. Pravá noha 45 stupňov. Predná noha pokrčená v kolene, dvíham sa hore. Zrovnám sa na stred, zrovnám, aby boky šli smerom dopredu a s nádychom dvíham ruky, pozriem sa medzi nich. A výdych, dlane na podložku, odkročím dozadu, klik, nádych, hrudník hore a výdych, pes dole hlavou. Prikročím pravá ľavá medzi dlane do rovného predklonu. Výdych hlboký. A nádych, spojené nohy a dvíham sa hore do tej pozície židle. Takže kolená nad palcami, pevný stred tela, spážim ruky, pozriem sa medzi nich a postavím sa hore do rovného stoja. Pôjdeme to ešte raz, keď už vieme, aké tam idú pozície. Takže nádych, stolička, židle. Výdych, hlboký predklon. Nádych rovný. Výdych, pravá, ľavá, dozadu plenk. Znova môžem spúšťať kolena, idem dole klikom. Nádych, hrudník, hore na rovných pažiach. A výdych, pes dole hlavou. Vykročím pravou nohou k pravej ruke, pokrčené koleno, ľavá 45 stupňov, dvíham sa hore, bojovník číslo 1. Výdych naspäť, plank, klikom dole, nádych, pes hore hlavou, výdych, pes dole hlavou. Vykročím ľavou nohou k ľavej ruke, pravá 45 stupňov, dvíham sa hore, nádych spažím, výdych dlane na podložku, odkročím dozadu, klik, pes hore hlavou a výdych, pes dole hlavou. Hlboký nádych, výdych. Prikročím pravá, ľavá medzi dlane, rovný predklon. Výdych hlboký. A s nádychom sa dvíhame znova hore do pozície židle, do pozície stoličky. Ruky tentokrát necháme spojené pred hrudníkom. Tlačíme dlane o seba. Skontrolujeme si, že máme kolena nad palcami. Môžeme ísť jemne ešte nižšie, keď nás to pustí. A teraz s nádychom založíme ľavý lakeť za pravé koleno. Najprv skontrolujeme, že nám kolena nejako sa nepredbiehajú, že stojíme rovnako na oboch nohách. Ak to môže,
tak sa ešte aj pozrie hore za pravým ramenom. Tlačíme tie dlane o seba, tlačíme lakťom o koleno, nádych, výdych naspäť na stred. Znova sa zrovnám v tej základnej pozície židly, stoličky. Nádych, založím pravý lokeť za ľavé koleno. Najprv sa zrovnám, pozriem, či kolená sú spolu. A keď môžem, tak sa pozriem hore za ľavým ramenom. Znova precítim, ako mám pevný stred tela. A výdych, uvoľním hlboký predklon. A s nádychom stavec postavci hore. Spažím. Stiahnem ruky pred hrudník. S ďalším nádychom zakročíme pravou nohou dozadu a postavíme sa tak, aby sme mali malíkové hrany rovnobežné s vonkajšími okrajmi podložky. Nohy úplne naširoko. Špičky vytočíme jemne smerom von, takže ako keby šli do tých rohov podložky. A sadneme si dozadu, pokrčíme nohy, snažíme sa stehná mať paralelne s podložkou a v tejto pozícii znova nájdeme ten stred tela, takže jemne tú pánvu pretlačíme dopredu, zrovnáme sa nahor, ako keby nás znova niekto ťahal za temeno hlavy. Pevné nohy, pevný stred tela, dvihnem ruky a roztvorím ich do široká pozícia bohyne. Cítim nohy, cítim ten kór. S nádychom naspäť hore do stoja, ešte nohy sú rozkročené. Len ich dáme chodidlá paralelne. Ruky dáme na naše boky, lakte smerujú dozadu, nádych, pozriem sa hore a výdych rovnými zádami dopredu, pokiaľ ma to pustí. V tejto pozícii zase zacítim pevné brucho, zacítim, ako rebrá ťahám späť do tela, nevypadávajú mi smerom von. A s výdychom sa úplne uvoľním hlboký predklon. Hlava smeruje až do podložky. Môžeme uvoľniť ruky na podložku. S ďalším nádychom sa dvíhame naspäť hore, do stoja rozkročného. Otočím pravú špičku smerom von, ľavá ostáva noha, chodidlo tak ako je. A začnem to pravé koleno krčiť, tak aby som mala koleno nad kotníkom. Pevne sa snažím stáť na obidvoch chodidlách a snažím sa, aby tá pánva ostala nasmerovaná v tom istom uhle, ako bola pred chvíľou, keď sme stáli paralelne. Takže zaujímame práve pozíciu bojovníka číslo 2, pridáme k tomu ešte rozpáženie rúk, dlane smerujú dole a pozriem sa za pravým prostredníkom. Znova mám pocit, ako keby som sa vzadu mohol opierať o stenu. Takže úplne rovné záda, rovná páteř. Nádych, opriem pravé predlaktie nad pravé koleno. Ľavú ruku si dám najprv v bok a precítim úplne, ako sa natiahnem tým pevným stredom tela. Tým, že sa odtláčam od pravého predlaktia, tak tu mám priestor a cítim, ako sa to telo spevní, ako ide v jednej línii od ľavej nohy smerom hore a natiahnem aj ľavú ruku. Môžem sa za ňou pozrieť. Nepadám, pevne sa otláčam od tej ruky. Rovnomerný stoj na oboch chodidlách. Nádych naspäť na stred, bojovník číslo 2. A pôjdeme vystrieť pravú nohu, dáme zase chodidlá paralelne a vytočíme ľavú špičku smerom von. Pravá ostáva malíková hrana rovnobežná s kratším okrajom podložky, krčím ľavú nohu, koleno nad kotníkom, znova ten pocit tej pánve, že je otvorená dopredu,
Rozpažím ruky, pozriem sa za ľavým prostredníkom. Vyťahujem sa hore za temenom hlavy. Nádych, ľavé predlaktie nad ľavé koleno. Aktívna ruka, ale aktívny aj ten stred tela, pretože k čomu my chceme dospieť je, že potom tú ruku už ani nebudeme potrebovať. Takže zase telo v jednej priamke, pravá noha, telo a ruka sa natiahne. Rameno od ucha dole a pozriem sa hore do dlane, jemná rotácia. Nádych, späť bojovník číslo 2, pozriem sa za ľavým prostredníkom. A späť do stoju rozkročného, nohy sú paralelne s kratšími okrajmi podložiek. Dáme znova ruky buď to na tie boky, alebo si vzadu za zádami ruky chytíme a spojíme dlane, prepletieme prsty, stiahneme nižšie ramená, lopatky. Znova najprv jemný záklon, pozriem hore a s výdychom idem úplne do hlbokého predklonu. Stojím pevne na obidvoch chodidlách, nohy sú úplne pevné. Uvoľním ruky na podložku. Nechám ruky na zemi a len sa natiahnem v tejto pozícii do rovného predklonu. Takže buď celé dlane na zemi alebo prsty. A teraz ľavá ruka ostáva približne v strede medzi chodidlami a pravú ruku budeme dvíhať smerom hore. Otvoríme celý pravý bok, rotácia. Stále rovné záda. Výdych naspäť, pravá dlaň na zem a ľavá sa otvára cez ľavú stranu až hore. Stále rovnomerný stoj na oboch chodidlách. A naspäť na stred. A vyrolujeme až hore do postavenia. Prikročíme na predný okraj podložky. Spojíme nohy. Nádych spažím, pozriem sa hore do dlaní. A výdych hlboký predklon. Nádych rovný. S výdychom odkročíme pravá ľava dozadu. Plank. A spúšťame sa dole medzi lakte klikom. Nádych pes hore hlavou. Výdych pes dole hlavou. S nádychom plank. A dvihneme pravú nohu, pokrčíme koleno a privedieme koleno k pravému lakťu. Stále v pozícii planku. Nádych, s výdychom natiahnem nohu dozadu, s nádychom zase k pravému lakťu, výdych dozadu a tretíkrát nádych, výdych dozadu. Držíme plank, kto potrebuje, tak na chvíľku položí kolená, kto môže, ostane ešte v planku a pripraví sa na ľavú stranu. Takže nádych, ľavá noha sa dvihne a ide koleno ku lakťu. Výdych natiahnem dozadu. Nádych, koleno k lakťu. Výdych dozadu. Nádych, koleno k lakťu. Výdych dozadu. Položím kolena na podložku a ľahnem si úplne až na brucho. Natiahneme ruky dopredu pred seba, dlane ostávajú na zemi, opriem čelo o podložku. Nohy sú natiahnuté, cítim dĺžku celých svalov, nezatínam ich do seba. A
A s nádychom ešte nechávam čelo na podložke a len dvihnem ruky a pokrčím ich v lakťoch. Takže ruky sú nad zemou, pokrčené lakte. A zase natiahnem dopredu a pokrčím lakte. Stiahnem lopatky viac k sebe. Nádych natiahnem dopredu. Výdych pokrčím lakte. A tak ako som s tými pokrčenými lakťami, tak pridám aj dvihnutie hrudníka hlavy. Nádych, natiahnem tie ruky dozadu. Dlane smerujú smerom dole. A keď môžem, tak pridám aj dvihnutie nôh. Takže zatlačím do pánvy a dvihnem hore nohy. Celá zadná strana úplne napnutá. A výdych uvoľním do podložky. S nádychom dlane pod ramená a len sa nadvihnem a na chvíľku dosadnem dozadu do pozície dieťaťa na päty. Ruky môžem natiahnuť pred seba alebo popri lítkach dozadu vedľa chodidiel. A len pár hlbokých nádychov, výdychov. Každý nádych sa snažíme viesť až hlboko do brucha. Ďalším nádychom ideme na šepky 4. Prekrížime nohy vzadu a dosadneme za päty. Natiahneme nohy pred seba. Takže sa usadíme pevne v sedacích kostiach. Môžeme si k tomu aj pomôcť, aby sme tie sedacie kosti pekne zacítili. Nohy sú vo flexi. Pevne nohy na zemi. Snažíme sa aj kolenné jamky pritisknúť úplne k podložke. A tak ako sedíme na tých sedacích kostiach, tak sa hore napriamime. Znova ten pocit, ako by nás niekto ťahal hore za temenou hlavy a ako keby za nami bola stena. Ruky len vedľa sedacie kosti a pevný set. Cítime stred tela, lopatky dozadu dole. Nádych z pažím. A výdych rovnými zádami čo najviac dopredu, pokiaľ ma pustia rovné záda, rovný chrbát. Nádych, ešte sa natiahnem tam, kde som, buď sa chytím za kotníky, lítka, palce, chodidlá. Nádych spriamím a výdych, úplne sa natiahnem dopredu, hlboký predklon. Nádych naspäť do sedu. Pokrčíme kolená, jemne sa nahneme dozadu, ale ostávame s rovnými zádami, s rovným chrbátom. Dlane sú na podložke a dvihneme hore nohy tak, aby boli lítka rovnobežne s podložkou. Chodidla flex. A kto môže, tak tie ruky pred paží, dlaňami smerom nahor. A budeme držať na 3 nádychy, výdychy. Pozerám sa na svoje palce, spriamený chrbát, nádych, výdych. Položíme chodidla na podložku, ruky dlane tak, aby prsty smerovali dopredu. Položíme pod naše ramená. A s nádychom sa dvihneme hore pánvu, pozeráme sa medzi kolená. Chodidlá by mali byť pod kolenami, dlane pod ramenami. S výdychom povolím naspäť na podložku a idem do tej istej pozície ako predtým. Takže dvihnem nohy, lítka paralelne, chodidlá flex, ruky pred pažím a 3 nádychy, výdychy. A znova chodidla na podložku, dlane pod ramená a dvihnem hore pánvu, pozerám sa medzi kolená. Pevný stred tela, tlačím do dlaní do chodidiel, uvoľním na podložku a posledný krát
dvihnem nohy. Tentokrát aj tí, čo mali dlane na zemi, tak môžu predpažiť. A ešte raz obrátená pozícia, dlane, ruky, nohy, zrovnám sa a dvihnem hore pánvu. Kto chce, môže ísť aj do krčného hrudného záklonu, takže tú hlavu uvoľní, oči necháva otvorené. A budeme najprv spúšťať pomaličky dole zadok a tak vrátime hlavu do pôvodnej polohy. Vytiahneme si nohy, spojíme chodidlá, kolená spadnú do strán, chytíme sa za palce, kolenami, rukami jemne zatlačíme do kolien. V tejto pozícii sa napriamime, takže pevný chrbát a s výdychom hlboký predklon za guľatím. Idem až tam, kde ma to pustí, kto môže, dá až čelo na podložku. Tým tlakom rúk do stehien alebo do kolien viacej povolím kyčle, boky. Nádych naspäť na stred do sedu. Znova natiahnem nohy na podložku. A pomaličky kontrolovane si začneme ľahať smerom dolu úplne pomaly, tak aby sa nohy neodlepili od podložky. Ľahnem si dole, spažím ruky za seba. Nádych, výdych, ramená uduší. A s nádychom budem rolovať spátky do sedu úplne pomaličky. Takže s nádychom, tak aby sa tie nohy neodlepili. Obratel po obratli až do spaženia. Nádych a výdych pomaličky naspäť na podložku. Uvoľním. Nechám ruky, dlane na podložky, dvihnem nohy kolmo nahor. Znova ten istý pocit, ako keď sme v tejto pozícii sedeli, takže pevné nohy, flex, ramená od uší, lopatky dozadu dole, rovná páteř a budeme postupne spúšťať takto spojené nohy dole. Takže nádych, výdych a s nádychom spojené nohy pomaly púšťam dole. Tam, kde ma to pustí tak, aby som spodný chrbát, spodné záda dokázala udržať prilepené na podložke. Takže krásne cítim ten stred tela, pokiaľ ma to pustí. Keď začne ten spodný chrbát vypadávať, tak viem, že je to moje maximum. A s výdychom naspäť hore. A znova nádych, spojené nohy spúšťam nižšie, tak aby mi nevypadli záda. A naspäť hore. A poďme ešte raz s nádychom. A výdych naspäť hore. Pritiahnem kolena k hrudníku a na chvíľku sa rozhýbem, premasírujem. Postavím chodidla na podložku, chytím sa rukami až za päty, vyrolujem sa vyššie na ramená, uvoľním krk, mal by byť pod ním priestor a s nádychom idem stavec po stavci, hore pánvou, hrudník sa otvorí, bradážku hrudnej jamke, tlačím pevne do chodidiel, snažím sa mať voľný zadok, a dýcham. Nádych s výdychom naspäť dole. A pôjdeme párkrát dynamickejšie, takže nádych hore, ale nie až do hrudného záklonu, iba do pocitu rovných zad. Výdych dole. Nádych hore, výdych dole.
A ešte raz nádych hore, výdych dole, nádych hore, tlačím do dlaní, do ramien a výdych dole. A znova si privediem kolena k hrudníku a párkrát sa premasírujem. Položím chodidla na podložku, dvihnem pokrčenú pravú nohu, opriem ju vonkajšou stranou kotníka na ľavé koleno. Chodidlá sú flexované a pritiahnem nohy k sebe, chytím sa pod ľavým kolenom. Uvoľním zadné strany stehien, bočné strany stehien. To koleno pustím, ruky rozpážím a pošlem takto spojené nohy doľava. Takže mi pravá noha, pravé chodidlo spadne až na zem a pozriem sa za pravou rukou doprava. Takže rotácia a snažím sa mať prilepené obe ramena na podložke. Nádych naspäť na stred, obe chodidlá na podložku a vymením, takže ľavá pokrčená noha, kotník nad koleno. A chytím sa pod pravým kolenom, držím chodidla vo flexi, napnuté nohy naťahujem hýžďové svaly, naťahujem stehenné svaly. Ruky rozpažím a pošlem nohy doprava, takže mi ľavé chodidlo spadne až na podložku. A pozriem sa za pravou rukou, snažím sa mať obe ramená na zemi. A rotuje len páteř. Naspäť na stred. Ešte raz obidve kolena k hrudníku. A zbalím sa do klbka, takže privediem aj čelo ku kolenám. Uvoľním na podložku, otočím sa na pravý bok. A cez opretie na ľavej dlani sa dvíham hore do sedu. A ešte si na chvíľočku sadnem do takého istého sedu, ako keď sme začínali. Takže skrížený sed alebo sed na pätách. Spriamím sa, zavriem na chvíľku oči. A dám si znova 2-3 hlboké nádychy a výdychy. Tentokrát sa snažím prehlbovať každý výdych, pretože výdych je relaxačný, ukľudňujúci. A snažím sa zavnímať ten stred tela, ako dneska pracoval, ako sme ho cítili takmer v každej tej pozícii. A ja vám ďakujem, že ste sa dneska pripojili, že ste si pozreli túto lekciu. A pekný večer. Namaste.